Ahojte, volám sa Martin z firmy Hikvision a teší ma, že vám môžem predstaviť naše riešenie pre navigácie pri parkovaní. Parkovacie riešenia Hikvision usmerňujú vodičov k rýchlemu nájdeniu voľného miesta s produktami, ktoré možno ľahko kombinovať a integrovať pre rôzne scenáre, vrátane vstupov a výstupov, parkovania mimo ulic, parkovania na uliciach, otvoreného parkovania a iných. So systémom ANPR prispôsobujeme možnostiam autentifikácie flexibilnými pravidlami prístupu, vizualizovanou navigáciou parkovania pre efektívne, bezpečné a pohodlné predchádzanie vozidiel a zjednodušený manažment parkoviska. V systéme pre vjazd a výjazd kamery ANPR presne rozpoznávajú evidenčné čísla. Podľa nastavených pravidiel sa závory rýchlo prepoja na automatické otvorenie výjazdu vozidiel. Radar môže tiež zabrániť tomu, aby závora udrela do vozidla. Po vstupe vozidla na parkovisko môžu vodiči vidieť obrazovku navigácie parkovacích miest a vďaka rôznym farbám kamier môžu ľahko nájsť voľné parkovacie miesto. Pre vonkajšie parkoviská tiež poskytujeme viaceré parkovacie kamery, aby sme uspokojili potreby rôznych typov parkovísk. Celkovo naše riešenie zjednodušuje vjazdy a výjazdy a robí ich inteligentnejšími a efektívne rieši problémy pri parkovaní na preplnených parkoviskách.